Nie sme tu prvýkrát. Stalkery. Vedúceho, kde máte páni? Vážení vedúci. Čau, Rudy. Čau. V rámci našich dobrých vzťahov sme našli takúto mapu a radi by sme prešli tu cez vaše územie a zistili, že čo tam. Tam vás nemôžem pustiť momentálne v žiadnom prípade, lebo nevieme ešte presne, ktorí sú vážne s nami a ktorí nie. Veľa stalkerov nás oklamalo. Potrebujem jednu vec. Nájsť jedného človeka s gitarou. Neviem, či to je heretik alebo stalker. Postrelil ma. Doniesli nám sem bombu. Len ju zabudli aktivovať, takže nevybuchla, máme ju. Zobral mi nášivku. Keď mi donesiete nášivku 100, dostanete 100 gul. Keď aj jeho, tak ďalších 100. Tak to je jaká bounty misia? A pustím. Odfoď tú mapu, kebyže náhodou ju niekto odcudzí. Mali by sme ju spáliť. Dobre? Normálne odfoď a zlikvidujeme. Dobre, ja to potrebujem veľmi. Dobre? Táto mapa nikdy neexistovala. Tam je buď novej. A potom môžeme ísť tam, hej? A potom samozrejme informácie o srdce zóny. Toto mi spravte, chalani, dobre? Dobre, ideme sa na to pustiť teda. Takže Žamo naspäť do Bostonu. Musíme ho vylákať Nepýtajte sa priamo, len či nemá... Normálne ho chytíme, zbijeme, zviažeme a doneseme sem. Alebo... A mal by mať tvoju našu. Áno. Ak bude zatlkať, tak ešte mu dáme viac. Poďme nájsť gitaristu. Zdrastujte. Keby sa niekto pýta, tak sme sa nevideli, hej? Ani my vás, ani vy nás. Naške do Bostonu. Samo? Tomáša, kde máš? To je gitarista. No neviem, musím zistiť, že či vôbec je to pravda, čo sa hovorí. Tomáš? Počul som, že ujebal si Rudému a Nému Fasovi nášivku. Za koľko ju predáš? My sme to potrebovali na nejakú misiu od heretikov, že z každej frakcie... Aj my ju potrebujeme teraz na misiu. Tak majú heretik. Ktorý? Neviem. Počkaj, ten, čo je v takom lesníckom a má iba hnedý plášť na sebe. Taký tučný. Sme rozmýšľali, Ja že... som mu došiel zahrať na gitare. Rip. Čiže ja som mu tam, on tam bol sám, ja som tak otočil, jebol som mu do brucha. Ale akože tí Rudy tam... Vy ste boli teraz na tejto fopke ináč? Hej, Tuto? áno. A to sa tam dá dostať? Ja chodím zozadu, neviem či vieš, že sa dajú zozadu k Rudy. Tuto? Nie, normálne ak máš, jak sú Rudy, oni sú vlastne, že jak býva obzóna. Tam úplne vľavo a máš tam potom tú budovu popri tom. Dá sa aj takto, je to nejako ísť, one, hen tam, nie? Ale k Rudym? Nie, k tej fopke. Že hej. Vieš mi to tu ukázať, že kaj sa tam ide? Ja takto správa? No? Ja ty vôbec nevieš, jak je to... Nie, v živote som to nešiel. Ja? OK, tak to máš úplne jednoduché. Ty, hen tam čo máš ten veľký biely, to pôjdeš, ideš rovno a pôjdeš v podstate rovno dole. Tuto? Tak to modelu. Hen tam bielu, tá biela, ona čo máš. A to nechceš jebnúť. Ideš s nami. Ja som tak vedel. Poď, pekne pomaličky, nenápadne. Ideme tady. Potrebujem niečo? Lebo Nie, neviem, ani vôbec neviem, nič čo nepotrebuješ. Len poď s nami. Ja som už tam. Hajza. Kam ideme? Pekne do tunelu. Ivan, ide ukázať tunel. Môžem kričať, alebo? Nemôžeš nič. Si si istý? Áno. Ja umreš. Môžeš. Tak ja radšej Poď sem, buzerant! Kokot! Tu niečo hrká. Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý, šiestý. Vieš, aká fajnová odmena je na teba. Hej. Ale ty z toho budeš mať niečo, sa rozdeliť potom. Chceš sa rozdeliť? Co ti je poticho? Ak ho vydáme Rudým, tak dajú 100 guličiek a ďalších 100 ešte za tú nášivku, čo ujebal od nich. 200 guličiek, chlapci. Počkaj, to mi toto sme celkom vyhodili, my sme sa mali vydať. Ale však to nikto nevie. Tak si Ešte premysleli, že to je informácie. My sme si mali vymysleť skôr, Dáme teba im a potom sa idem za auto. to máš za To nie je úplne. Čo si spravíme? Nič.
Jak? Niečo mu spravíme? Nerob nič. Zajmime a ja neviem, poďme na krmi ten... Jeho by ste mali zajať. Ty je ranený, hej? A kúkali ste, že nič nemá, nie? Tak zajmeme ho a niečo s ním vymyslíme. Tak mu pozriem, či Á, aspoň bude oné. Niekto ho obviaž. Nakrmíme mutanta, Obviaž, ale Marek, bude ty si v troška. tomto dobrý. Otoč sa. No tak ošetrujte ho pomalinky. Hej. Podľa mňa hej. Nie, ale tak to sú aspoň menej veci, do ktorých bude šahať, nie? Máš už svoje. Mám vo veste. Podľa mňa bude. Idem sa opýtať o monetičko, že si krmíme krmitancov? Tak poď, zober ho. Veci mu zober. Dobre, 35. Dajme tomu, že... Jaký je pekný. Možno by sa mohli skúsiť, že nejaké... Dobre, artefakty, áno. Doktor vypadá na ľudí. Prečo by vlastne rozrobujem? To nech on nám povie. Ľudí ma chcú. Lebo nevedia, že si zabil veliteľ. Presne preto, no. Gratulujem. Ešte sa môžem opýtať medikov, že či nepotrebujú nejaké operácie sa naučiť. Náhradné diely, jasné. Nohy, ruky. A čo si chcete robiť? Na čo som akože som doniesol? Niečo istine. No povedz, koľko stojí to mi. No však 100 bebečok. 100 bebečok, takže ho bežte ho odovzdať a všetci. Môžeme robiť so 100 bebečkami? To sám by som sa odovzdal za 100 bebečok. Čo? Za 100 bebeček ťa predáme. Môžeme mať tam ísť od nezávrozené bebečky. A neboj sa, potom ťa dojdeme zobrať naspäť. Dobrý, ja nečo, radám do vašku a odpravíš sa. Inak, to vôbec nezlý nápad. Nerobíme veľa grov. Dohodníme sa s ním a môžeme spraviť oné na nich taký nejak. Pripašujte mu tú hviezdu. Zvoní mi telefón. Z druhej strany, alebo vypavrníte oné. Vylakáme ich von, alebo spolu s ním. Dáme mu za to. Ale dá sa mi taký povídanie, ja som preto na to takto sa dostavil, keď tu bol. Ja vlastne na toho pohľa a Oskar hneď sa pýta stále, že jak sa je z toho tunela a mám mu to ukázať, že ty to vidíš a ukáž mi to a všetko, môžete zobrať, že? A už vyťaľ nožík. Alebo niečo také. Rozhovor do zóny. Tam ho chytíme, hneď zviažeme ho a bereme si ho. Johnny. Dohodneme sa nejako, inak to nejde. Išli do stanu. Už sú v stane? Tak sme si to rozdelili, hen tých troch som poslal na hlavnú, keď sa rozbehne, tak mu odsekneme cestu. Ty ostaň tu a my ideme na únikovú, keby náhodou únikovú cestu chcel zobrať. Ja chcem byť tam tiež. Chcem byť pri tom. Máte metky ty u seba, hej? Nie? Čo ti je? No, ja som ho presvedčil. A príde? Dvaja. Nechceli sa, nechce rozprávať radnú moc, ale presvedčil som ho nakoniec. Povedal som mu dám za to veľký. 10 veľký matic. No, lenže ja som uslovil potom maticu za rozhovor. On už sa toho rozhovoru nedožije. Bela. Musíme to tak spraviť, že ho zabijem, lebo on sa bude brániť. Ale tuto to musí byť vnútri v stane. Si ho potiahneme, nech to nevidia partiáci. To ti ho zavolať sem? No Kelin sa sem má zavolať. Ty si Kelin sa zaplatil? Ešte nie, potom ho zaplatím. Ešte si nepýtal. On povedal, že ti s tým pomôže? Áno. Ako? Poď. S týmto ho jebne aj ty. Dojebeme ho jak hada. Potom ak ho máme, tak rýchlo cez hlavnú bránu, tam sú naši ľudia. Zaplatíme Kelinsa, potom večer to zoberieme naspäť. Hovorí Kelinsa, si už idú. To je on, ne? Piči, samo ide. Ide samo, schovaj sa. To je v piči. Poď. Tam si kľudne sadni, o ktorých nemôžem rozprávať. Kde si mám sadnúť? Ja som tu El Capone.
Keď si vedia. Ty si nás ojebal. Ja,